Čaute ľudia môjho nového videa, dneska si sem zahráme Doors a som tu ak s mojím bratom Adam, pozderal sa tiež. Ahoj. A daj štart. Tak, sorry, že to laguje, to je taký môj počítač, ja vám to dám aj takto, na dogrcaných settingov, totálnych dogrcaných. Ja vám tu dám takto. Tak. Čo si mám kúpiť? Vitamíny. No a tunak mám nový mic, takže bude to ok. Mám si lepšiu grafiku. Čakaj. Ja sa potrebujem skrčiť. Cčko alebo CTRL alebo... Ja nevidím na to. Zasvieť. Tak. Ďakujem. Mám problémik, Adam. Veľký problémik. Mne sa nenačítala, takže keď sa mi nenačítala, nehejtujte ma, to mi tak blbne. Ja nevidím zem. Našou úlohou je dohrať Doors. A od tej doby, keď som natočil to video, som sa zlepšil oveľa. Kľúč Adam zober. Tam je. Poďme speedrun. Ok. Lockpick. To je môj? Chceme. Ako sa ide do skrine? Ečkom. Keď zablíka, povedz. Lebo mne asi nezablíka. Dobre, zablíka. Do skrine! Tak. Je tu ak nový update, takže raz ide instantne. Poď každým iným smerom. Mám pačku a pivo To je nemám. všetko? Ešte môže byť sem pivo. Mám pivo. Dobre, bude ti doplňať životy a poď hore. Keď sa ti zatrasie obrazok, do skrini i hneď. Fakt? Nejde. A prečo sú sem také zvuky? Počkaj na mňa. Tak poď. Tiče GPT. Vytišni. Poď. On berem Poď. peniaze. Tam. Zablikam. Do skrine. Kadiaľ. Nejde vám. Nejde vám. Aha, Dohoda. no. Či dopredu. Ideme 23.
Ide? Je. Chycotička. A budeš aj, ja budem vpredu, hej, Adam, budeš vidieť moje toto, na levitovacie. Pozor, nepôjde, sa mi zdá. Nie, zapli. Skús do tunak, tady to. Ty pod postel. Nepočujem. Nie, poď ďalej, ľuď. Keď budeš počuť také, že vieš, aké robí ráž zvuky? Mne Vieš. sa na tomto zle robí. To si zvykneš. Hľadaj iba. Mám 135 koní. Sem to nebude. Vieš, aké zvuky robí ráž? Aj mráž. Vidím očičko. Fakt? Jedno očičko staré, tu aj ty, a tu je jedno živé. Čo to bolo? Mám Tam je. kľúč. Ešte. Vidím už veľa očičiek. Jakub Ice. Si pôjde. Je sem viac očičiek. Sem. So mňou. Vitamínu tu mám jeden. Kľúče. Čakaj. Ideš, ty smraďoch veľký ráž. Nejde. Ide. Máš kľúče? Mám. Už ide, priprav sa. Daj si to, ak budeš ďalej odo mňa. Ale no tak, Adam. Budeš vidieť lietavcu túto sviečku. Vidíš ju? Nie. Ja to ne... Poď. Ceterovo. Do prava. Som pre tebou. Doľava. Rýchlo to dáš vitamínkom. Tak zabij ma. No, tak. Level 1 na dobre. Skúsili sme to. Klikaj. Tak skúsime to ešte raz. Tak ideme skúsiť ďalšie. Ja si zoberiem toto. Svetielko. Tak. Si mi zobral tie veci. Koľko máš coinov? 255. Nemusí sa, môže sa spýtať hlasnejšie. Koľko máš coinov? 170.
Mám 255. To mi jedno. Jsem bol Je to žrať. máš. Zdravím ťa. Nie. Ňup. Ja nemám rád Raša. To sa boj na ambaša. Musíš ísť von zo skrine a v dnu. Opakovanie. Ja ti poviem, kedy von a potom dnu, hej? A musíš rýchlo sa otáčať vtedy, hej? Rýchlo. Takto. Ja nemám. Takto. Že von, aha, takto, že von z postele. Kde si? Do postele, tak to funguje, hej? Je to ťažké. Ty to odomkni. Ja mám tak svetlo, lebo viem, že sa strácaš. Ale ja budem svietiť, ak pôjde sík. Sem späť. Prečo? Sem. Ide Ide Raš. Raš. Ide do skrín. Ahoj. Počuj si zvuky. Keď ich počuješ, tak i hneď do skrine, hej? I hneď. Totálne hneď do skrine. Mám odomkov. Ja som to... Ahoj. Máš tam baterku. Ja mám baterku. Aha. Ahoj. Baterka. Broch, to koľko mám týchto knobov? A týchto tu hore. Peňažky. Sixet. Nech ste nepočuli. Ja áno. Ja viem, že je to old meme, ale ja žijem v roku 2025 a ja mám... Ja to niekde vzadu. To bolo celodobové jednotke. Nie, ve dvojke. Mám to. Poďadám. Aha, koberček, welcome. Pekne. Oni sú aj na ne aj občas aj pastičky pre blbečky. Ja som pastička. Ja nemám vitamíny. Mám lockpick. Ak budeš mať pivčo, tak mi povedz, lebo ja mám málo hápok. A prečo? Zobral mi pavučík. Ten scratch. Ten. Aha, ja mám vypnuté zvuky. Do skrine dám. Do skrine. Kde je? Ide! Môžem? Áno. Čakaj. Ty máš vypnuté zvuky. Ale počul som na tvojom. Kde sú tie dvere? Vôbec sa mi to nelíbi. Ten Isaac gay. Aha. Torčka. Počkaj, dá sa zapaliť? Ona holí! Mám kľúče. Ja ju viem zapáliť. Adam, mám sviečku, ako zapáliť ju viem. Sa možno budú asi koni. Počkaj, toto je taký 27. Áno. Ak si pri nej a neotvorí sa. Tak sa otvorila, tak ti zobrala, tak chod za ňou. Neboj sa, pavučík bere viac.
No tak to jasne. Ja budem... Możesz położyć lockpick. Nie masz klucze. Tak położyć. Dejstvo. No za chvíľku ide ten D. Áno, chápem. Ide raz. Ide. Zablikalo. Všetky svetla. Ak blikajú všetky a nie je v rúmke skriňa, nejde. A poprvýkrát pseta. Počkaj. Teraz Kus ide- do skrini. Ide. Mňa nemajú radi raši. A teraz ide ten D. Áno, chápem. Pôjde ten týpek, jo. Počkaj. Ja nemám vitamín. Budeš toto vidieť, hej? Okej, Takže pôjde za to. Tým. poď. Pomoc! Vidíš svetlo, tak za ním. Nevidím. Vidíš, na zemi. A hnie. Prikrčuj sa, dobre ti to ide. Doľava. Doprava? Doprava. To je posledné? Áno. Vyhýk sa ohníku a aj rukám. Kde si? Jej. 41. Stal sa zázrak. Koľko máš, mami? 305. Kus skrini. Do skrine. Videl som ksich, takže to dial to. Kde? A on pôjde ešte raz tento sík? Raz, ale na 80-ke. Takže... Zablikal. Po skrini. Ja sem. Tak. Do skrine! Ja viem. Ja som ho videl ksít, keď som vyšiel. Nie, táto už ne. Keď nájdeš piv, čo je tvoje? Tu máš na jábok. Ja nevidím. Mám pivču. Dobre, drinkni si ho. Čakaj, a na lodku. Teraz mám viac? Teraz máš viac. Viac? Toľko isto ako ja, takže môžem vypiť. Tak. A mám pačku. Ja už nie. A ja tiež. Poď, svietím. Plačka. Kde? Áno, už ťa vidím. Ty ubral? Nie. Pokryj mi svetla. Teraz ide knižnica, to najhoršie. Tak čakaj. Mám budík. Ako ti ho mám Budeš dropnúť? v rohu Ako ti ho mám dropnúť? Ako ti ho mám... Nie, Jakub! Backspaceom. Ale tam sú dve budíky. Ty máš jeden, ale druhý je tam. Na, Jakub. Tak hoď, daj mi ho. Aha. Máš? A ja musím držať to shift? Áno. Nie držať, len ho stlačíš a budeš prikrčený.
Počkaj, si Ja som shiftnutý. Zostaň sem. Tunak staň, ja tu až idem. Okay. Mám jednu. Ten typek ide sem. Nejde úplne, on ide sem. Aha. Ja ho poznám, on nemá v príkazách, že pôjde tadiaľ. Tady auto. Ja viem, kedy. Bacha! Ja viem. Odbočuje. Ide sem. Ide do tamtej uličky, chcel ísť, ale inde. Išiel na druhú stranu. Kráča po strede. A ide ku dverem, otáča sa. A ide na stranu. Vidím ho. Na tvoju stranu. Áno, Išiel na tvoju stranu. Ja viem. Som za gaučo. To je debil. Mu ukážem takto. Je ve stredě. Je blízko teba. Išiel hore. Áno, išiel hore. Vidím ťa. Ide dole. Choď pre papierík. Mám ho. Vidím ho. Ja ho mám tiež. Ide. Ja som MG fit, úplne totálne fit na ňo. Je to. 0, 7, 9. 7, 9, 6. Už len jedno číslo. Počkaj. Nie. 9. Už len toto. Posledné. Jako posledné. Posledné. Posledné chyba. Nie, posledné. Prvé mám, druhé mám, tretie mám. Štvrté máš. Posledné, a to je asi hore. Áno, to je hore. Ja ti poviem, kedy. Teraz je dole. Ide blízko. Tam je ten ňouma. Kde je? Aha, sem je. Neotváraj Mám šup- krucifix. Nie. Ha? Čo chceš dokázať? Kde? Ja viem, že tam je ten týpek. A mňa to teleportuje, či čo? Teleportuje ťa. Tam ide hore. Ide hore. Môže tak sebe otvoriť šuflík, pôjde dole, ale potom alebo Vidím šuflík. Čo ak by som ho otvoril? on pôjde k tomu. A potom pôjdem ku tomuto rohu. Môže byť? Počkaj. Je na druhom patre. Ide na prvé patro, poď. Budeš typovať. Keď mám chat, tak ja to použijem takto.
Ja áno, budem typovať. 0, 9, 7, 7 a potom toto. Nie, máš to zle. Ale tam nemá byť 2,7. Tak idem po... Takže 7, Zavedieš ma ku tebe. 7, 9... Zavedieš ma ku tebe. Jakub, zaveď ma. Nie, nezavediem ťa, ono ťa to podpenie. Aha, ja som blbý. Jo, mám. Tak. Môžem zobrať krucifix? OK. Dole. A čakaj, ako sa odkryl? Aha. Ja mám 315. Daj to. Do skrine. Pak bolo iba jedno a ono zablíkalo. Ja som nevedel, že to, či zablíkalo, tak ja som počúval zvuky. A na koľkatke? Taďa nie. 56 potrebujem. V strede. Dobre, ja si kúpim krucifix. OK. Tak ja si kúpim niečo iné. Koľko máš? Škoda. 315. 630 máš? Ahoj. Tak, krucifix. Koľko máš, malý? Počkaj. Toto je dobré. Toto. A na čo je mi skauton? Jak môžeš otvoriť rúmku a potom tu ak si zober tieto peniažky. Tu ak si zober, čo sú. Budeš mať peniažky na ďalšie peniaze. Tu. Tu ak sú moje A tu si môžem zobrať toto, vitamíny. Tak si vitamíny zober. A ty zober lighting ešte. Nie, nemám peniaze. Pre mňa. Ja Pre mňa. nemám. Pre mňa. Ja nemám peniažky, ale môže sa mu dať. Budeš mať veraj šťastie. A ja aj achievement, že to vyplníš celé. To je pre šťastie. Dobre. Tak poďme. Príspevok. Bye. Oh yeah. Poď. Tak to sa 58. zarába. Čakaj. Môžem sa aj 59. vrátiť? Tam je. Adam, pozor. Prečo? Sem poďambaš občas. Ešte idem Poď. za tým typkom a prispiem. Nemusíš mu. Máš plný achievement. Mám. A kde si? Tam. A čaká na mňa. Ideme na to. Toto je mega dlhé. Prečo? Ja idem s druhým smerom. Mám pivčo. Tak si ho vypí. Alebo teraz mám veľa peniaz. Keď odomkneš jednu rúmku tu, keď tu ak bude, dávaj pozor. Ja viem, kde je tá páčka, ale mne sa zdá, že oni ju menia. No, nemenia. Prečo mám až tak veľa? Máš? Nie. Tam je.
Kde? Poď. A kde? Tu Ja na vidím. som. Už vidím. Ja som zabudol, ako sa kráč. Aha, ja som to dal. 10, tu na. Poďal to. Je. Kadeľ to? Aha, toto si už pamätám, toto už viem. Kadeľ to hore. Vidíš Rovno. tieto dvere? Takže hore. Ja mám málo batériek. A chceš ísť do rooms? Jo, máš lockpick. Chceš ísť do rooms? Možno. Ono domknem. Aha, lighter. Aký? Poď. Prečo Musíš si, ísť predo mňa. prečo si nezapálí sviečku? Lebo ja som práve teraz dostal. Poď dopredu, buď vpredu. Ja použijem potom na Ambaša Crucifix. Dobre, životy. Chceš životy ďalšie? Pridať si. A ja mám plné. Mám plné. Poď, ale áno, ale ja potrebujeme, že ti zobere trochu a budeš mať. Poviem ti. Tak ja nebudem mať do labitu. Budeš mať ešte na jeden zamok, ale tu tak za toto je achievement. Ja už ten achievement mám. Aha, Aby ja už som to raz robil. aha. Ešte je sem takáto. Tieto dvere a sem je Fridia. Ty si mi Dobre, dám ti vitamíny. A daj mi lockpicky. Daj mi OK. A ako kviečkom? Tak, mám. A teraz si zober si vitamínky. Hej. Ale ty si mi zobral veci, keď to bola moja rúmka. A moja rúmka je moja rúmka. A tá moja rúmka je moja rúmka. A prečo si nevylúčil Máš ďalšiu baterky? čestku? Tak poďme. A jakú vitamíny? Vráca. Zober A si. zober si. Ja už mám 3 z 3. Ale už Ku mám mne. plný inventár. Sem. Ja už nemám. Dobre. Namiesto čo? No, lighter. Ale ten ja nepotrebujem. Poď už, A si ho zober. poď už. Mám 475 konov. A ty čože? Počkať. Ideme tipnúť. 6 na 8 alebo 6, 7. Ja viem, že je 6, 7. Poď. Ty si typol. A už mám 10 dverí. Zem, do skrini. Kde? Tu na vzadu. Moje kosti. Ja nechcem použiť na tú takú blbosť. Ten crucifix na to. Tu. Prosím. Je tu ak toto. Crucifix. No nie crucifix, ale... Chceš? Jako blockpick. Lockpick? Nie. Mám Nie. pre teba Áno, lockpick. Áno. Áno. Budem mať 3. Dobre. Ja nie som musím byť zvyknutý. vpredu, lebo keď pôjde Ambaš, tak ja musím na ňo položiť zozadu crucifix, lebo teba zabije a Sem je táto. vždycky predu buď. Aha, Myslím. ja mám lockpick. Poď už. Nie, neotváraj. Tak nie. Neotváraj. Ja už na... Neotváraj. Mám ho, poď už. No, Tedy vidíš. A teraz ide. Áno, pôjdu. Takže priprav sa, budeš zerať vitamíny a to je ťažké. Viacej do boku a doľava, doprava, hej? Keď ja nič nepoviem, tak je v strede, hej? A povedz mi. Keď ja nič nepoviem, tak je v strede, hej? Tak ja poviem do stredu aj. Prava. Prava. Do stredu. No. Doprava. Rovno. Doľava. V strede. A to stihnem, no tak som Doprava. práve.
Ja som frajer, ak to stihnem. Prosím ťa, nechyť sa tie ruky. Yes! Aká je šanca? Aká je šanca? Ešte mám 2 vitamíny. Dopredu a dozadu choď. Vitamín si daj. A dozadu. Dopredu. Dozadu. Dopredu. Dozadu. A teraz. 82 hore. To bude môj rekord neskôr. Ku skrini. Prečo? Ide, hráš. Tu máš. Pošlo som na mne krucifix. Ty si ma zachránil. Ty Áno. si Boh. Poď už. Rýchlo. Ja idem za tebou. Neboj. Ja som placho záchod cez stenu. Tak. Ja som ťa zachránil. Ide ďalší ampáč, nechoď hore. Sem sa skrí. Zostaň. On prejde. On nemôže ísť dole. Čakaj. On pôjde ďalší. Máme páčku. Takže ja mu tu ak nechám miesto. Ešte pivčo. On príde. Poviem. Nie, netreba On ide, pivčo. prejde. Mám pivčo. To pôjde na také špeciálny účel. Čakaj. On ešte ide. A ja už nemám skeleton kľúč. Áno, ale ten týpek pôjde. Nepôjde? Nie, veď už prešiel Nie, 5 krát. On neprechádza 5 krát, ale raz mi prešiel iba 2 krát. Nie 5 krát vždy. Prečo? A ešte pôjde raz knižnica? Nie, poď už. Mám šeta, alebo ty? A pôjde knižnica, ale baternica. Nepôjde. Baternica. No, pôjde, len čakaj. Ja viem, čo hľadáme. Skriňu. No, skrinku, toolbox. Monument. Nie monument, stejne tu ak nie sú živé. A prečo sa nedá skákať? Mám ju. Nie. Na druhej. Skakať. Ono to ide, len ono je to loknuté, lebo prečo by si skakal? Tam je. Mám. A teraz idem na... Nemáš tie nožnice? Áno. Poď už. Ja zatváram a otváram skriňu, vieš, aká je to zábava. A bacha na nohy. Ja viem. Budeš dávať aj ty bacha. A na poď. nohy. Len ja potrebujem tu toto. Lebo nemáš skeleton kľúč, aby si odomkol outdoors. A potom môžeš získať detour a potom dostať veľmi vzácny achievement. A na čo? Bol najvzácnejší. A mne tam nechaj. Mne tam aj nechaj nejaké veci. To sú len peniažky tam samé. Žiadne pivčo. To je Mám 685. To je money miestnosť. 700. 700 eur. Ja mám 700. 740. Ja mám 710. Dobre, poďme. Jakub. Obľúbený obchod môj. A na čo si tu už nožnice? Neviem, asi ich hodím sem. Nechaj mi. Dobre. To som aj ja mal. A poviem, alebo ku každej rumke do skrine a dávaj si pozor na nohy. Tunak nie, tu ak nemôžeš, lebo potrebuje skeleton kľúč aj. Bacha pod nohy. Vždycky do každej rumky ku skrini. Ku skrini. Nejde. Ide.
Ide. Zabil ma. Aňa, Ale no tak. to je nejaký dosť rýchly raz. Není. Už nepoďme. On išiel. No tak. Ľudia, toto bolo všetko z dielu. Dajte odber a like a koniec. Čau. Čau.